vítám vás dnešní video, dnešní video si zahrajeme s Matějem tuto kostku. Jau! Prepačte lidi, len jsem si nastavila mikrofon. Matěj žije, tak my si sa tátu robíme obi. A keď ste si nevšimli, mám nový totok skin. Co ti padlo? Tuším, ne moc dobré. Matěj žije, ale jede. Jo, já jedem. Jo. A prosím, hej. ale prepáč, fanoušku, že jsme mohli natočit Pokémon GTP, alebo jak se to volá, nenatočili jsme to, sorry, že Matěj. No, Sorry. nestihli jsme to. Jo, sorry. Tak zajtra. Vyhral som! Jo, Matěj vyhral na prvé kolečko. A keď tady bude tak 63 lajků, tak môžeme ešte natočiť túto hru, keď sa vám bude líbiť. Ja sa im líbi, tuším. No. Kde si? Bav. Koľko máš coinu? Ja mám 27. Ja bych chcel... Ale... Máš koľko? A na konci videa by sme pro diváku mohli kúpiť aj ultra hardcore, že? No. Pro diváku. No, si to strašne chceli. No. Ty by to ubral mne, jo. Nie, ne. Tady je tá hejterka. Ne, ona tu znova je. No to tu niekto tady chcípel. Jo. Ja tady chcípnem. Co to je? Ne, ja som rád. Možná. Počkej, nezabíjaj ma, please, to som ja. Jo, cykl som ho. Jo. Jo, tu máš, ty si mráte. Tak. Počkaj, hádžem. Čo máš? OK? No, sorry. To mi nevadí. Blesky mi nevadí. Do rohu. Máš! Neviem, zdrachilo. No, koľko máš vínov? Ja máš 6. Ja neviem. Co tady hejterka padne? Možno sa diváci naučia, že vždycky viene toto, tak chodí do rohu. Jo. Možno sa naučíte Aby na ste vôbec. vyhrali, jo. My sme v tomto profíci, že Matej. Jo. Tady sa jeden volá chleba. Kde? Ten jeden malý. Briat. Brat. Čo ti padne? Ne. Už je iba ja versus hejterka, fuj. No, nechcel by som. Tornado. Co mám robiť? Ne, utekaj! Jo. Co? Hejterka vyhrala. Ne, prepáčte diváci, určite keď strednete túto hejterku, tak ji dajte dislike. Jo. Keď natáča na YouTube. Čo? Keď natáča teda na YouTube. Tak jej dáte na 100% dislike. A keď ju podporujete, tak si najväčší noobáci. Jo. A do totok, jak sa to volí, ten náš fanúšek, tak my mu nemôžeme dať podpis, lebo on je v Česku. Ale keď dojdeš na Slovensko, tak moc rádi. Ale nevieme, či býva v Česku alebo na Slovensku. Tež. Ale uvidíme. Toto neznačil. Toto neznačam, musíš utekať predtým. Ale sú tu aj mini bacha. Jo. Mne to neubralo zatiaľ. Neubralo. Koľko? Iba trochu. Nie, ne. Ja žijem. Jo. Je blízky. A to môžete tornádo? Mne to ubralo. Tebe? Ne, Mne teraz ubralo. no tež.
ten bread, ten má plno, ale tento má dokonce dosť málo. Lidi. Portál. Do rohu. Do rohu. Keď proste nejaký niekto s nami hraje, napríklad nejaký náš divák a je na tomto videu, tak ten sa má. Jo. Ale my niekoho máme. Napríklad ten bread. Hedy, ja som tu, hodil do sebe tú kocku. Spadol. Ne, ja som chcípel. Ne, nechcípel. Jo. Fú. Do portálu. Áno, do portálu. Au. Udržalo si to? Lavinu, no. Bacha! Stalo si? Ne! Ja som chcípel. Ja ne. A mám hrozný málo. Dáš to. Ajo Hulk, dáš to. Ajo Hulk. Ja som Ajo Hulk. Tak Ajo Game. Ajo Game, dáš to. Ajo Game, dáš to. Ajo Game, dáš to. Ajo Game, dáš to. Jo. Game. Ajo Game. Ajo Game. Ajo Game. Ajo Game. Ajo Game. Mne to samé skáče. Tak, no, neskáč. Čo robíš? No nevím. Čo si urobím? Samé mne tam skákalo. Prepačte lidi, hej, ja furt skáčem. Môžeme sa niečo kúpiť za Robuxy, to bude väčšia zábava. Musíme mať nejaké lajky, lebo väčšinou sa divákom páči, keď utrácime Robuxy. Kúp niečo. No, ja som dávnem. Čo, kúpil si to za Robuxíky? No. Čo si kúpil? Hardcore. Fakt? Ne, No, kúp niečo, nech sa to divákom bude páčiť. nemám Robuxy. Ty nemáš Robuxy, Alex? Nemám. Ty si to utrá... Čau, počkaj, jo, lidi, len som tady zase zpátky, len sme s Matěm trochu mali pauzu, že? No, to ma niečo pokazilo. OK, ďalšie kolo, nezajímavé. Trepi. Ja vím, že Bardo má rád Matema, tak aj my, taky abyste vedeli, že aj my fandíme Matemovi, že? My sme najväčší fanúšikovia. Matemovi. Ja mu strašne fandím, aby získal 1 milión odbercov. 1 milión, mne to samé Jo. skáče. Z vás? No, Neskáče? skáče. Neskáče. Stojím. Fakt? Hen. Zvážte si to tam asi... Nemáš šlúbku. Mám veľkú hlavu. Tá hlava nevadí, to je... Ale máš šlúbku, to je hrozné. Ja nechcem mať šlúbku. Bude zabíjať. Nemáš šlúbku, ja som uklúzla. Mám veľkú hlavu. A tá big hlava to nevadí, to ti je dobré. Mne to dobre. Čo je na tom? Ja nic nevidím. Nie, to má automatické skákanie. Takže ten sa moc nemá. Ne, ja som uklúzol. Prečo? Ty furt uklouzávaš. Ja mám tú šlúbku. No a ty ho ešte furt máš, a že iba na nejakú sekundu. Jo, like i subscribe. No, dajte like a odber, prosím. Prosím! Co stalo? Ja som Co nič to je? nedostal. Co to je, Adia? Mami? Ja že mám nič. Ne, mi to ubralo. Tebe to ubralo? Ne. Nie, ja som uklúzel. Ja nejsem Čech, som Slovák. Uklúzel. Jo. Jo. Zás mi nič nepadlo. Bacha, tornádo! Mi to má dvakrát kocky. Bread. Ten bread. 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 Slibák, ja mám slibáka. Big hlavu. Slibáka. Nemám big hlavu. Vyklava, nevadí na tú sapku. Ja som tam nevylezol.
Je dobro. No a i keď som byl na ní veľkú hlavu, ja cez ní nevidím. Ja, tak si to odbial. Ja som spadol na moju obrovskú gebulu. A som sa urbal do zemi. Nevyprávaj tak. Čo odpadne, čo?